sometimes you gotta pray for a victory. Yeah, I'm overzealous when I'm thinking about the cash flow. I never had no handouts, just came natural. I've been tested so much, all these wrestlers nice, all these different situations that I've been through. I seen pain trying to creep in through the window, but now I'm sliding through the hood in a Benzo. You gotta separate yourself just to elevate. I keep some drink. Takže máme 7:30 ráno, máme prvý deň mojej 90-dňovej výzvy a na tento YouTube kanál budem natáčať asi svoju cestu. Začínam s tradingom, takže by som si chcel sem robiť nejaký journaling a aby som videl nejak svoj progres a tiež to mám v svojej 90-dňovej výzve, že budem každý deň niečo točiť, lebo som vlastne editor aj kameraman, takže mi to aj pomôže v kreativite a proste zmeniť svoj stereotyp a každodenný život. V 90-dňovej výzve som si tam dal, že musím cvičiť každý deň a urobiť 10 000 krokov. To je prvá vec, takže to robíme hneď ako prvé. Potom mám urobiť každý deň backtesting. Keď netradujem, tak každý deň backtesting. Potom prečítať si knihu. A to je tak všetko asi z tej výzvy. A dôležité je proste, aby ste si pre seba každé ráno vyhradili 90 minút, kedy chcete splniť svoje ciele, lebo vtedy ste najviac sústredení a proste máte to hneď v krku, nemusíte to potom rešiť celý deň. Takže najlepšie to spraviť hneď ráno a máte potom pokoj, lebo potom sa vám už nebude chcieť a nebude na to čas. Takže najdôležitejšie veci, čo chcete v živote zmeniť, tak spraviť hneď ráno a oveľa viac vás to posunie potom. Tieto videá by som chcel potom vydávať asi každý deň. Uvidíme, podľa mňa mám to vo výzve, takže musím to dodržať, aby každý deň niečo vyšlo nové. A nech mám proste nejakú disciplínu a nech vidím každý deň nejaký progres, aj keď to asi vidieť nebude. No a časom vo videách si ukážeme vlastne, kde žijem a čo všetko robím a tak a vlastne kam sa chcem dostať. Tieto videá budem natáčať asi aj keby mali 0 zliadnutí, lebo je to proste pre mňa do journalingu, lebo do papiera sa mi nechce písať. Takže budem si robiť takéto videá a uvidíme, potom sa na to pár rokov pozriem a budem mať aspoň nejaké spomienky na život ešte, keď bol taký, aký bol. Takže práve spĺňam svoju prvú úlohu z 90-dňovej výzvy. Idem spraviť tých 10 000 krokov. Časom by som chcel aj behom, ale teraz je ešte veľmi zima, takže nechcem byť chorý. Takže stačí úplne robiť kroky. Potom prídem domov, chcem cvičiť. A potom môžem ísť pracovať na dnešných úlohách, čo vám potom ďalej odporúčam každému si točiť takéto videá, lebo vás to posunie vlastne v tom, že sa naučíte normálne rozprávať, že nebudete mať bordel v hlave a budete vedieť povedať lepšie svoje myšlienky a nebude sa vám tak motať jazyk, nebudete kochtať a takéto veci. Takže ja to chcem tiež týmto trénovať, nech proste mi to ide lepšie a viem normálne sa vyjadrovať. Takže toto ti veľmi môže pomôcť. Taktiež pri točení týchto videí sa proste prestanete hanbiť a budete mať lepšie sebavedomie, lebo proste vám to pomôže hovoriť a nemusíte to dávať na YouTube, jak ja, lebo neviem, proste môžete si to robiť len pre seba, keď sa veľmi akože nechcete sa ukazovať a tak, ale mne to je jedno, proste čo si budú ostatní myslieť. Dôležité je, že mám proste svoj journaling a trénujem sám seba a toto chcem len docieliť a proste nemusíte vôbec riešiť, že čo si ľudia o vás myslia, alebo čo je to úplne jedno, aj tak, lebo nič to nezmení. Takže robte si čo chcete, dávajte to hocikde, je to proste vaša vec a nemusíte vôbec riešiť. Cut to see through the hate. Sometimes
hold the glory, you gotta press the brakes. I got a lesson plan for all my past mistakes. I swear I'm proud of all my best and my worst days. Proud of all my feet when I touch the ground. Front of 8 at Beijing, man, ain't know the sound. I know I made mistakes, but my mama proud.